Čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videu. Som tu s kamarátom Hugom, len tak sme si prišli zahrať Rankedy Reloady a napadlo ma, že si natočím k tomu aj video. Bol by som rád, keby ste ma podporili lajkom, odber so zvončekom, aby vám neunikli ďalšie videá. Zoberte si nejaké fajnové jedlo a my môžeme začať hrať. Ja som padol Lazy Labs. Ja som skápal, lebo na týpek zabol na 270 metrov za zbraňou, s rajfulkou. Ale ja mám rád rajfulku ešte. Rajfulku. No dobre, ale s nejakou zbraňou ma zabol na 270 metrov, bro. Nevadí. Pohodne, ja som išiel len puňa, ale nikoho, pohodne. Pohoda. Nemá sa hodne. Pohoda. Nevadí. Dobre. Ale ja som radšej za Rangerku, takže keď mi nájde Rangerku, budem šťastný, lebo ona na diaľku ja znám. A ešte to ti dá. Ja viem. A ja som najprv hral Rangerku, ale potom som prešiel na klasickú pulku a teraz som prešiel na Thunderku. OK. Ja mám zelenú Thunderku, takže... A práve mi to vystavilo. Ja nie na tom. Ale mne typek na meče. Ľudia, už na zajtra som si pre vás pripravil videjko. Bude to challenge, že budem hrať klasické reloady. A tá challenge spočíva v tom, že keď dám kill, tak musím si zobrať toho typka, ktorého som zabil, tak tie zbrane jeho si musím zobrať. Na začiatku si môžem zobrať iba jednu z gunu z chesty a potom pokračovať. Tak dúfam, že sa vám to video bude páčiť. Už ho mám mať. Zajtra ho natočím a budem rád, keď sa vám to bude páčiť. Počkaj, Hugo, bo... No, ja mám také 450. Keby sme... Ja dúfam, že čím skôr dám Unreal v tejto sezóne. Mám 20% ability. Ale dobre, ne? Minulého rank up krásny. Máš Starbandu? Hugo, ty máš... Počkaj. Hugo, ty máš Starbandu? Čum? Hugo. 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 Otoca. Otoca. OK, poďme nájsť nejakých hráčov, ma to nebaví sa učiť. Ja už som v tiltede, Hugo. A ja už tu fajtím. Ja už tu mám hráčov rovno. Ja dúfam, že tu sú darí. Hej, u mňa už sú 2 duo. Jedno solo a jedno duo. OK, už sú tu 2 duo, presne. Ale nie sú úplne hore. Jednuka. Tu ti skočil dole. A tak kde tu u mňa je, ale ja neviem, kde je podo mnou. Ale on mi je tak kde, ale ja neviem, že kde presne. On je tak kde u mňa podo mnou. Ale však tu možno bude. To som nekúkal. Tak nič. Som myslel, že to je hráč. OK, ja skačem. U mňa. Jop, on mi tu dole. Tu je. Nice. A ja neznám zesu. Kek? Niekamo. Nechoď. Jedno tam má kek, ale druhému som neubral nič. Taký typek tu má mytickú dramganu OG. OG dramgan tu má takto. Hugo! Tak nič, my sa môžeme presunúť do druhej... Počkať. Čo dostanem?
prosím, do plusu. A je to -1. OK, my sa môžeme presunúť do druhej hry. Keď nás už to dáva do hry. Ticho. Takže ľudia, my už sa nachádzame v druhej hre a budeme sa trochu viacej snažiť. A ja som sa ešte nerozohrieval, takže to je také no. Ale ideme skúsiť. Hugo, poďme skúsiť dať win. Hugo, vieš, jak minulú sezónu, čo sme ukončili vinom poslednú hru mne do Unrealu, minulú sezónu. Pamätáš? Kamo, ešte len 3 dní prešli a už som mal Unreal v novej sezóne. Ale to aj kvôli tomu, lebo my sme same viny skoro dávali. My sme jednu hru prehrali. Hugo, ale my sme vyhrávali tamtú sezónu každú jednu hru. Jednu sme prehrali, jednu hru... Oh my god, kamo, mytické kladivo, krásne na video. Čakaj, ja sa healujem. Ja mám mytické kladivo. Hej, a krásne na video mi padlo. Wow, nice. Krásne na video. A bude s ním aj sranda. Mne sa teraz nechce fajtiť, keďže ho mám. Ja viem. Ale tá nedorobí sa. Jedno, asi za 48. Za 48 ten typek. On me. Za 48 do Whiteov. Dead? Zatancujem mu. Typek je dead, hej. Berem si mamutku. Ja som toho typka ja som ho zabil, toho novskina teraz. Máme 2 killy. Ale typek tam doslova iba... Ten typek sa iba tak tam schoval za toto a myslel, že ho nevidím. Jaj? Idem. Videl som mytickú čestku. Či rare čestku, tak. Chytol si to už? Už som to hitol. Sú tu tipsy. Epický skák, kamoško. Teba? 35, dostal 35, oh my god, a tu je druhý typek. A ja mám iba čarčku, ja mám čarč pumpu. Nemám veľmi dobrú pumpu. Vytrafil som typka. Si tam sám. Si sám, ja sám. Mám utekať. Ale dobre, čuj. To musím dať stenu, alebo ja neviem, fakt to sa nedá tak vytúroť. Kamo, akože nehrajú to boti. Predstav si, že hráme na elitu, chlope. Dobre, taký že A minulú sezónu tie začiatky aké mali a vyhrávali sme. What the fuck, kamo. Ale jak typek vážne môže mať taký aim, to by ma zaujímalo. No, ja som si... Ani ja. Tá, vyskúšaj padnúť insta, hej. OMG, on na mňa skočil. Craig? Eminem, Craig! Nie, ja budem dead. Nie. To možno aj zabijem sám. Ja som myslel, že mi skočí do boxu. Nie! Mytické kladivo je preč. GG, ja som mal utekať. A typek si to kladivo ani nevezme. GG. Modrá pumpa. Tak si to nevezme. Ja si ju vezmem. OK, ja som tu. On má asi moje kladivo mytické.
Nemám kladivo moje. Amo do pumpy. Potrebujem amo do pumpy. A to je ten. On má kladivo moje. Idem. Pač. Ten typek má moje kladivo. 100%. Keď ho nezobral, tak kamo neviem. Nice. Zozad! Nie, kamo jeho teammate. Utekaj. Nice, utekaj. Jeho teammate má full. Nie, stavaj. Zada. Tak. Nice. Dobre, nevadí, pekne. A ten Eminem je on mi kamo. Chce. Ja som jedno. Ja zabol ten Eminem. Hej, ten Eminem má moje kladivo. Eminem. Nie, čiluj. Eminema treba zabiť. Zabiješ Eminema, si frajer. Ja padám na ní. Ja padám instantne na ní. Modrá pumpa moja. Mám modrú pumpu. Aj amo všetko do nej mám. Hej, on mi typek. Pal patrolerka. Všimol som si, jasne. Ale skoro. Viem, vidím. Ja som tu insta. Oni sú tu traja tu sú oni. On mi Eminem. A tu je ten Eminem. Myslíš, že jedno má? Myslíš, že má jedno, nemá. Nemyslím si. Nešiel ku automatu. Kamo jeho teammate. Ale ten musí mať. On dostal crack, ten jeho teammate. Jeho teammate dostal crack. Eminemov teammate má crack. Nemá shieldy. Eminemov teammate. Actually, môžeš ísť skúsiť. Choď, kamo, oni majú málo. Idem aj ja. Nice. Eminem on me? Som u Eminema. 30? Dead! Eminem down! Nie, kamo. Zabil ma typek. Nemal už kladivo, už nemal. Typek ho vyhodil. Alebo ho nezobral ani. Nestávaj. Však ani dead nebol. Dostanu. Sekunda. Áno, ty si frajer. Ja ranujem. Dobre, pohoda, čili. Na to si píš. Ja som myslel, že tu nechal to kladivo, lebo typek už ho nemal. A ja mám 2 kily, ale kamu, chápeš? Ten typek tam, kde to kladivo vyhodil, jeho asi nezaujíma to kladivo, alebo ja neviem, on ho vyhodil. Ja chcem to kladivo naspäť, ani neviem, kde je. Nice, a ja nie som u teba. Ja som v zóne, lebo ja hľadám. Nice. Ja hľadám to kladivo. Neviem. A dorobil si ho? Ale dorobený je typek. Nice. Hej, ja viem. Je tu tvoj skar. Mám tvoj skar a rangerku. Ale tá nemôžem. Ale môžem si skara nechať? Rangerku ti donesiem. Berem ti ju. Mám ju v inventári.
Modrá. Tvoja. Tam. OK, idem už. Môžem tam siedmu pulzu, keby si chcel. Ja mám modrú pumpu. Hej. Yes. No. Ja mám plné. Aspoň ja mám. Áno? Nemám sa nemyslieť. Čím pôjdeš robiť, to sú dva. Jeden môj. Ten tu môj. Abo svoj, no. To už môj. Ten tu môj. A! Bacha, skoro si ju dostal. Ono ti to tak pomedzi hlavu preletelo. Moja pumpa, čo je lepšie pumpa na teba? Modrá pumpa? Ja by som bral pumpu. Ja. Shit. Jo. Mám len 16 a sa poviem, že mi skráti sámo. Nie to snipa, nie. Ja by som potreboval najlepšie boltku. Boltka je všetko moje. Keď nájdeš bolt... Ja ju mám. Ja mám huntingu. Čakaj. Idem. Som tu. Je tu typek. Inak. 7. On mi. Crack! 34 fightov. Oh my god, ja som dostal. Kde je? Neviem, tak kde utekala. Potrebujem healy. Typek! Nie, on má tácku, to proste sa nedá. To ti dá za 12 táčkov, to sa proste nedá. Ja počkaj. S táckou, nespamuje. Však pumpa spamovať nebude. Ale to dobre tácka, ale nie je to spamovanie. No? Dajme si challenge, že musíme vydržať, ako kto vie, že to je buto, kým nebudú radoky. OK. Ale tedy nemôžeme tak fajtiť s riskantom. Ale toto spôsobuje, že vydržíme tak dlho. Ja viem. Vtedy si dostal minus, lebo tie buty neboli Disabled. Neskončili sa. Hodilo sa mi... Mne by sa hodilo, keby aspoň jedno miničko. Ty si taký frajer, typku. Ty si, typku, taký frajer. Díky, frajer si. Ďakujem za miňa. Ďakujem, ty si najväčší frajer, typku. On mi tam hodil jeho teammatea. Nie. Kamo, ja som si chcel dať minička vtedy. Ale spás mi padol, kamo, ja som jak tlakem. OK, my sa môžeme presunúť, alebo ešte počkajme, čo dostanem. Do plusu 5%. OK, my sa môžeme presunúť do hry číslo 3. OK, takže my už sa nachádzame v hre číslo 3. Padáme Dirty. A už škoda, ja som toho typka mohol zabiť. Ja tiež, ale však to už nevadí. Ja padnem sem. Máme sem gečko. Vidím. Ja som ešte ani jedno neotvoril, teraz prvú. Epické Twin Mag SMG. Dám ti ho. Ja nepoužívam SMGčko, ja som používal Combat SMG, ale teraz to nie je, takže... To ti ho vyhodím, lebo fighting. On mi je typek, takže tam som ti ho hodil. What the fuck? Kde je? Ja by som ti rád pomohol, ale ja nemám movement. Dead? Okay, je dead. Henka je nebolo. A ja ho neviem baviť. Ja neviem, kedy som mal creepy. Viem ti doniesť SMGčko.
Tu je, ja ho mám. A ja neviem, jak sa má jen stáňom fialový, ale tá asi 3 mega viečko sa musí veriť, ne? No, tam hej. A tá jen stáňom ti nepadne na to. Počkaj, mám jastu na tom, ja si chcem zlopiť. Lama. Zobral si SMG? Ty kokos, ona je normálne bugnutá, poď sa pozrieť, jak vyzerá tá lama. Počkaj. Vidíš? Ale furt, aj inak môj brat, jak bol, čo on tam otváral. Ja som, zobral si mi všetko na trochu opäť. Nevadí, ja ho potrebujem zase, ja som v Prime. Dobre, dám ti. Nemám. Ale nepadlo. Zober. Mne sa nechce nosiť smete. Ja si vezmem tie šokvedy. Aj, môžeme. Typek. Viem, všimol som si. Viem, vidím. Netrafili ťa, ne? No. Bacha. Druhý a ani neviem, kde je. Aha, za stromom. Ešte raz, takto. Že ja som dostal. Poď sa vyhulovať. Vyhuluj sa. Oni nás pušnú. Daj si healy, rýchlo. Oni nás pušnú na 100%. Nenechajú teba kreknutého. Aj mňa skoro, a ja som bol skoro krek. Sú u nás. Tak, jak som hovoril, že oni nás nenechajú. Jasne, dozad. 34, 1. Jasne, postaví mi to do zeme. Jasne. Dúfam, že tu nemá teammatea, ja pušujem toho 10. Kamo? Nemáš stále, ja sa stále, prosím, nepostaviť do zeme. Kamo, schod. Schod mi postaví do zeme. Schod, do zeme. Kedy mi to poslali? Kamo, no. On toto neupravia. Že by sa mi dalo len do zeme. Taký hlúpej, čo ten, vieš, ten Kyle. Neviem, či ti dáva životy. Hej. Tak aj oni sú. Aj u mňa sú. To sú hráči. No áno, vieš, ten mi... No tak on mi dal len, nedal mi 10 červov, mi dal 8. Aha, dobre, už ma šutia. Chcel som si tu rebuildiť, ale asi to nepôjde. Inak typek ma šutnul stade nakade. Za mnou! What the fuck, kamo, typek sa tu prikravčoval. Nice, kamo, preži. Kamo, ty si videl, jak sa prikravčoval dozadu? Ale ty si videl, Hugo, jak sa kravčoval zozadu, typek? Kamo. Najväčší ten, sneaker. To bolo úplne sneaky pitvia. Najväčší sneaker. Hej, sneaker skin. 30, kamo. Vážne. No skin mi amontoval. Však ty počkaj, typku. Nájdem si ťa potom neskôr v hre a potom uvidíš. Nie, za tebou. Tu bol a tu mi zamontoval. Nevidím. Tu Nida, kde Nuka je.
Duo, kamo! Ide na mňa, idú na mňa. Kamo, ešte aj stade tým mi dal. Jeden tým ma pušoval, a druhý ma zabil, no. GG. Dobre, sa potrebujem nalúčiť a potom sa pomstím. Potom, kamo, ja mu zatancujem. Keď zabijeme takého skina, čo sa dá premeniť skin, tak zabiješ ho. Zatancujeme mu. Ja sa pomstím. Ale potom ja mu krásne zatancujem. Legendárny Hand Canyon. Deagle. On mi tipek? No paráda. Ja nemám pumpu. Ja mám dosku. Ja nemám dole. Jedno? Dead? Okej, som dead. Žiješ? Ja mám nenormálne lagi. Dobre, aspoň prežij. Zugasujem kopy. Sa potrebujem za tým nalútiť. Vážne, že ešte aj tu ma pušne, že typky. Tak chlapci a dievčatá, my sa presúvame do hry číslo 4. Tak pre toto video je to... Takže pre toto video už to je všetko, tak zatiaľ čus.